Práve sa teraz skončil turnaj so striebrom. Ako si ho užila? Bolo to bolavé, no. Ako už v našom veku, už si to tak neužívame ako za mladá, ale bolo fajn stretnúť bývalé spoluhráčky, zahrať si, užiť si tú atmosféru, takže druhé miesto, my sme spokojné. Ako sa skladala tá partia? Vieme, že do Číny odletela časť vášho plánovaného tímu. Skladalo sa to ťažko, no. Baby sa niektoré zranili, niektoré odleteli, na poslednú chvíľu sa hľadalo. Boli zápasy, ktoré sme odohrali v 7 ľuďoch a to potom je to strašne poznať v tom finálovom zápase. Určite obrovské množstvo spomienok s touto partiou. Bol priestor zaspomínať si, vyťahneš možno nejakú? No, akože tie spomienky tam sú a asi ich nechcem zverejňovať, ale vlastne teraz sme sa zhodli, naposledy sme tu ja a spoluhráčky, tak to boli pred 7 rokmi, baby asi boli častejšie, ale naozaj to človek si to vôbec neuvedomí, ako to rýchlo uteká. Ja mám pocit, že to bolo včera a fakt je to 7 rokov, takže už ten vek tam je, no. Je medzi tým priestor občas si ešte niekam ísť zahrať? Chodím hrávať nejakú 3. ligu Sever v Prahe, ale skôr není priestor na to trénovanie. Už predsa len človek má rodinu, deti a už nie je to priorita. Takže myslím si, že aj to je potom poznať. Kontakt so spoluhráčkami z Česka, zo Slovenska, ktoré možno ešte hrajú, sa udržiava? Tak v tej mojej generácii už ich moc nehrá, to si môžeme povedať. A s tými bývalými sme nejak v kontakte, snažíme sa, keď je niekto v Prahe, že sa dohodneme. Ale vrajím, už ten priestor jednoducho toľko není, predsa len 2 malé deti, rodina, práca. Je to proste náročné. Bol to priestor spoznať nové týmy, Modrá, Fiľakovo, to ešte úplne za vašich čias v Extralige nebolo? Vôbec. A akože ja som bola iba v šoku, vždy, keď som videla tú rozcvičku, aké mladé dievčatá tam pobehujú, tak som si hovorila, no Ježišimaria, toto by malo byť už nejako ohraničené vekom, buď to zhora alebo z dola, nech sa s nimi nestretávame. Ale bolo to príjemné, však sú šikovné, majú to pekne našlapnuté a je dobré vidieť, že ten slovenský florbal napreduje vpred. Uvidíme ťa na turnaji o rok? Sľúbila som, že áno, ale musím naozaj nejak potrénovať, nech to je lepšie, než to bolo tento rok. Ďakujem veľmi pekne. Ďakujem.